Takže čaute ľudia, moje meno je Slotbrick a ja vás vítam pri mojom novom videu. Toto video bude ďalší diel z Legomesta, asi 4. alebo 3. V minulých dieloch sme si zrobili tento oceán, Vianočnú dedinku a túto pláž. Teraz chcel by som pokračovať v lese, pretože mám tieto podložky a chcel by som v ňom zrobiť aj jazero. Tak by sme mohli začať tým, že by sme si dali podložky na svoje miesto. Rozmýšľal som, ako by som ich dal a napadlo ma, že by nemuselo byť zle, že by som tu začal to so zelenou. S jednou rukou sa to robí troška blbo, ale tu začal s tou zelenou. A tu pokračoval potom s ďalšou zelenou. A tu by som dal modrú ako jazero. A tu by pokračovala ďalšia zelená, že by sme si to takto veľmi pekne zväčšili. Zatiaľ to máme ako 14 tých stavebných dosiek, čiže plejtov, base plejtov. A tak začal by som asi nejakými tými stromami a tými menšími. Tento stromček je ku setu s hasičským autom, takýmto. A tento strom chcem pridať niekde do stredu tých plejtov, aby ich trocha podržal pri kope, takže niekde tu napríklad. Tak. Takže začali sme týmto, popridávame si pomaličky tieto veci k tomu, čo mám, a začal by som asi stromami. Takže stromy by som rozmiestnil hoci kde by sa to dalo. To vyzeralo tak lepšie, nielen tak prázdno. Tú sopku neviem, to musíme potom niekedy poriešiť, ale zatiaľ nemám nič, čo by som dal ako sopku. Tie stromy to nie sú zo žiadneho setu, to sú proste poskladané z listov a tých častí stromu, ktoré sú ku nejakým tým setom, čo sú len čisto dieliky. A teraz som si všimol, že som to dal o jeden ďalej. Tak za chvíľu sa vám ozvem. Pre vás to bola len chvíľa, pre mňa možno 2 minútky. Tie stromy, keď sú prehodené, tak kvôli tomu, lebo mi popadali, keď som to presúval, ale ináč dobre. Ku tomuto stromu, asi tomu najväčšiemu, alebo jedného z tých najväčších, by som pridal aj tento uľ, ktorý je ku setu zlodejov, ktorí utekajú na dreve. To tiež potom niekedy môžeme pridať, lenže ho nemám skompletizovaný ešte. Tak a tento strom by sme pridali niekde tu do stredu, že by to tak obživilo troška. Tento. Nemám veľa tých stromov, ale tak aspoň niekoľko, že by to vyzeralo tak trocha živšie. Mám tu k tomu ešte nejaké tieto tu listy, tak by som ich pridal niekde okolo stromov, ku vode a tak, aby to vyzeralo tak lepšie, zelenšie, tak živšie. Tak druhý. Tretí by som dal niekde tu dozadu, lebo toto je najhoršie. Najmenej rastlín. Tak. A môžeme sa vrhnúť na ďalšie veci. Pridal som tu ešte tento a vrhneme sa na auta asi. Tu je to hasičské auto ku tomu stromu, tak by som ho asi aj dal ku tomu stromu. Takže niekde tu, že bude aj pri sopke, pri lave. A ďalej by som chcel zrobiť ako také 2 rodinky s karavanmi, lebo mám tento karavan s týmto autom. A ešte tento karavan. Takže by som povyberal z neho tie veci a dal by som ich tam niekde ku tomu potoku, ku tomu jazeru. Takže veci máme vybrané a mohli by sme ich tam poukladať pomaličky. Tento karavan, ktorý je aj s autom, by som presunul niekde tu za tento strom, čiže takto nejako by to vyzeralo. A tento druhý by som presunul tiež nejak takto. Že by to bolo také ako mestečko karavanové a otvoril by som z obidvoch dvere, že by mali voľný prístup do vnútra. Takže
Začneme asi týmto karavanom, ktorý je tu. A poukladáme si tam okolo neho tie veci a mohli by sme ich aj pospájať, že 2 rodinky dokopy. Takže tak, ďalej máme tak. A posledné máme tak. Takže nejak tak, nemusí to byť rovnomerne, lebo je to v prírode a že by to vyzeralo aj tak viac prirodzene, lebo nikdy nedáte presne stoličky. Takže posadil by som tam otca a aj mamu s deckom. Tak. Ďalej ku ním bol aj kávovar prenosný, tak by sme ho dali za nich. A aj niečo na pečenie vajíčok. Takže tak. Bola tam aj flaštička s mliekom, tak ju položíme na stôl. A môžeme sa vrhnúť na tento karavan. V tomto karavane je o niečo menej veci, ale zase je k tomu aj zvieratko. Takže tam pomaličky pridáme. Tu dáme grillku, pekaču na vajíčka alebo niečo také. Ďalej tu dáme psa, že behá vo vode. Že sa išiel kúpať. A ďalej si tu dáme otca s mamou a s hrnčekom na zem. Sú to obidva veľmi pekné sety a môžeme sa vrhnúť ďalej na ďalšie vozidla. No a môžeme sa vrhnúť. No, máme tu posledné vozidlo a toto je ten takýto trak. Položíme ho niekde medzi stromy a pri ňom tu bol aj takýto stojan na drevo a pán s motorovou pilou. Takže by som ich nejak takto uložil. Drevo tu zatiaľ nemám, mohli by sme ho v budúcom dieli dať. A to je asi všetko ku tomuto traku, drapaku alebo niečomu takému. A mám tu už ďalej len zvieratka. A tie zvieratka mám takéto. Korytnačky a veveričku z Lego Friends, 2 pavúkov, klasického hnedého svietiaceho v tme a škrečka z Lego Friends. Mám aj viacej tých škrečkov, ale to by som chcel až potom niekedy pridať, nie všetkých naraz. Potom tu máme aj proste superhrdinu z Avengerov, nenapadá ma teraz meno. Ale to by som tiež chcel niekde pridať ako skryť ho, že by ho nebolo až tak vidno. Takže by som mu dal aj muníciu a mohol by som ho niekde položiť. Tak zatiaľ mu dám muníciu a za chvíľu sa ozvem. Takže mám pre neho muníciu, už tam je. A skryl by som ho niekde na pláž, lebo tu máme toho menej a predsa by sa tu asi viac hodil ako do vianočnej dedinky. Takže by som ho skryl niekde tu. Tak za toto, lebo z tohto úhlu nebude vidno, ani tak, ale len keď sa zo zadu alebo z boku úplne pozrieme. Takže mali by sme to tak a dáme tie zvieratka už do toho. Veveričku by som dal asi na tento trak, to je asi jediná veverička, ktorú mám, nemám ich veľa, len jednu. No. Ďalej tu je škrečok, chomík. A presunul by som ho tak niekde, že by bol tak na väčšej travnatej ploche. Ďalej tu mám tieto korytnačky, tiež z Lego Friends, z tejto budky, už som ich našiel. A sú 4 dokopy, takže by som si ich pomaličky dal na pláž alebo do vody. Dal by som ich takto, že idú za svojim rodičom, za mamou, otcom, neviem. A presunieme ich tak, že idú po kope. Ďalej tu mám týchto 2 pavúkov a tých by som dal asi len do lesa. Neoplatí sa mi ich dávať nikde inde, takže tak. A druhého niekde tu. Tak. Keď niektoré sety sú rozbité, ako napríklad tento, chýba jedna kocka, tak sa posnažím do ďalšieho dielu ho nájsť, ale neviem, či to nájdem, takže tak. Ku tomuto videu takisto dám aj ten short, lebo na tieto videá mi YouTube nechce povoliť dávať komentáre.
pretože možno nemám vybudovanú takú komunitu kanálu, alebo neviem prečo. Ale to by sme mali asi pre dnešok všetko. Nemám dlhšie kolejnice, čiže zatiaľ ich tam nedoplním, ale keď si náhodou niekedy kúpim ten vláčik, tak ho tam aj doplním so všetkým, aj s tými kolejnicami. A takto sa nám pekne zväčšilo naše Lego mesto. V ďalšom dieli by som chcel pridať asi tam domček na strome. Mám taký menší, nie je priamo od Lega, ale predsa. A potom by sme mohli nejaké ďalšie malé časti, srandy a tieto veci. A potom tam by som dal čínsky chrám. Niekde tam. Mám taký veľký čínsky chrám, tiež není od Lega, od tej istej značky, čo aj ten dom na strome a čínska záhrada, ale to musím opraviť. Takže to by bolo asi pre dnešok všetko. Ďakujem, že ste si toto video pozreli a vidíme sa na budúce, takže čau.